Neviete, kde vám behajú muži? Dneska sa to dozvieme. Pretože karty nikdy neklamujú. Dneska sa pozrieme na meno Silvia. Čo sa nám skrýva, uvidíme teraz. Dneska by mala volať Silvinka. Si Jaša aj z Google. Pani Jašterák. Dobrý deň. Čo by ste potrebovali? Mám taký problém. Môj muž chodí každý deň na pivo. Aha, a čo by ste chceli odtiaľ? Akože... Alebo... Neminie ani jeden peniaz. Ako je to možné? Prosím vás, pomôžte. Vyvešte. Jasné, to není problém. Veď ja som pani Jašterák. Čo by ste odo mňa potrebovali? Dobrý deň, pani Jašterák. No Silvinka ma poprosila, lebo má taký problém a Silvinka ma poprosila, aby každý deň chodí na pivo. Ale neprichlasce ani 1 cent. Ako je to možné? Tu sa to skrýva. No, máme tu týchto kariet. Zdrádzame koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kariet. To môže byť dobré šťastie. Otočíme prvú kartu. Čo sa tam skrýva? Strašne sa nám teší. Ja. Dar. On má nejaký dar. Sadeau. Geskenka. Ja neviem, čo to znamená. Ja neviem, čo to znamená. Sigma boy. Parapulka. Sigma boy. Takže dáme si jeden do druhej nohy. Už som nadržaný. Ideme veštiť. Bez pumpania nepumpám. Takže ideme prvá. Nešťastí. To je ako šťastí. Takže budem mať šťastie asi na nejaké ženy, alebo čo. Asi on, alebo kto. Neviem. Možno aj môj kamarát bude mať šťastie. To je jedno. Takže máme tu šťastí, nešťastí, aj nešťastí. Tu je šťastí. Takže máme prvú kartu. To bude znamenať šťastí. Je to isté skoro. Skoro. To je to isté. Ďalšiu kartu tu máme vernosť. Takže neviem, čo je to vernosť. Asi zase mi zadrbe. Spoločnosť. To je ako nespoločnosť. Parti compagine, kinseline, kinfare. To je niečo dobré. Pretvorka. To môže byť niečo, že som baba. Ja. Som stále chlap. Nevidím. Přetvarka. Disimula Sigma Boy. Ja neviem, čo to znamená. Dobrý deň. Neviem, čo znamená Gigomongo Sigma Boy. Ani neviem, čo znamená parapulečka. Piga.